A čo urobíme s domom? Ak dáme jednému z nich, tak je jasné, že druhí dvaja budú nespokojní. Chcete predať dom? A nie, máme stretnutie s notárom a máme porozmýšľať nad pár otázkami, kým sa s ním stretneme. Chystáte sa umrieť? Nie, zatiaľ to nie je v pláne. Tak potom, prečo sa bavíte o delení domu? Ale nemáme záväz. Musíme ho spísať pre každý prípad. Keby sa nám, nedaj Bože, niečo stalo, tak vám to veľmi zjednoduší situáciu. Tak, ja si beriem dom. A čo práve ty? Pretože chcem mať deti a aktuálne mám ako jediný frajerku. Vám postačia byty. Byty? My máme nejaké rodinné byty, ktoré môžeme dediť? O tom fakt neviem. Počkajte, ak Oliver dostane dom, tak odteraz prestávam kosiť. Nebudem sa starať o dom, ktorý mi nebude patriť. Tak ale zase na druhej strane, ak Oliver rieši deti a plánuje rodinu, tak by ste mu mohli nechať to naše sexy rodinné auto. Minivan, ja chcem radšej cash. Ďakujem ti pekne, už len to mi chýba. A ja budem chcieť tiež peniaze. Ako to máš? Ale moment, ešte sme neumreli. Aj tak o tom nerozhodujete vy. Samko, ty ešte nie si plnoletý, aj tak by si ich do 18-ky nemohol vziať. Čo? To je pravda? Áno. To nie je fér? No tak treba povedať, že v 18-tich ešte nie je každý zrelý na správu dedičstva. Možno ten vek posunieme na 21. Pohode, to nejako prežijem. Nie. A čo budem robiť ja, keď budem čakať? Byť na ulici, alebo čo? No o tom tiež musíme rozhodnúť. Kto bude tvoj poručník? A kde sme zomreli? Dobrá otázka. Prečo nie ja? Veď vek na to mám a poznám ho od narodenia. No tak to vôbec nie, na to zabudni. Neboj sa, Samko. Výborne sa o teba postaram. Počkaj, ale ja chcem byť Samko poručník. Dobre, tak si ho rozdelíme. No, však každý druhý týždeň. Myslíte dva starostlivosť? Platí. OK. A kto sa postará o nás? Tak nezomrieme, ale nebudeme sa o seba vedieť postarať. Budeme nevládni. Ja sa o vás postaram. Aspoň jeden je citlivý. Naše zlatko. Prinútim vás zmeniť vek dedenia na 16 a potom sa s vami rozlúčim. Naše zlatko.